Životy ľudí sú odjakživa späté so psíkmi. Pýtate sa, ako nám môže psík pomôcť? V rôznych oblastiach je nielen príjemným spoločníkom, ale aj liečiteľom tela aj duše. A práve o tom sa dnes budeme rozprávať s Martinou Michalkovou z neziskovej organizácie Zmysel života. A to, že nám naozaj pomáhajú, nám o tom viac porozpráva pani Terézia Bukovcová. Dobrý deň. Dobrý deň. Ja sa chcem spýtať, čo je to za liečba, alebo akým spôsobom ste sa k tejto liečbe práve vy dostali? Kanisterapia je v podstate podporná, veľmi širokospektrálne využiteľná metóda, v ktorej ide o priamy kontakt človeka so psíkom. A už v rámci toho, na čo chceme vplývať, alebo na ktorú zložku osobnosti človeka, chceme ovplyvňovať, tak potom podľa toho si vlastne volíme tie jednotlivé postupy. No a ja som sa ku kanisterapii dostala práve vďaka mojim prvým psíkom, Eilinke a Kerinke, pretože oni boli úžasné povahy a stále teda Kerinka je. A jednoducho bola tam tá chuť pomáhať, práca s ľuďmi a zároveň aj práca so psíkmi, lebo to prepojenie tých humano-animálnych interakcií ma odjakživa veľmi baví. Čiže vlastne ten nápad vznikol práve tým psíkom, ktorého ste mali doma. A vlastne tak ste sa rozhodli, že teraz im robiť, ja neviem, takúto liečbu psíkom? Áno, ja som proste jednoducho mala psíka. Veľmi som chcela pomáhať. Takéto sociálne cítenie som určite zdedila po mamine, pretože aj ona veľmi veľa pomáhala aj pomáha. No a potom už to bolo iba, že ako k tomu prísť, tak na svoje 18. narodeniny som dostala taký darček, že som vlastne mohla ísť so psíkmi do špeciálnej školy. Čiže tam sa naučili všetky tie veci, alebo všetko to, čo ovládajú? No my sme, ono je to o tom, že ten život so psíkom, toho psíka si v podstate človek kúpuje v prvom rade pre seba. Mm-hmm. Učíte ho, socializujete ho, vychovávate ho. A potom už samozrejme, ako roky plynuli, tak sme sa všetko učili za chodu. Ja som si už na strednej škole vytvárala metódy, ako pracovať, ako by sme mohli pomáhať. A podľa toho som si učila aj psíkov. A ako do tej liečby tých psíkov zapájate? No, je to vždy vlastne podľa toho, na čo chceme vplývať. Buď sú to zážitkové programy pre detičky v škôlkach, na školách, kde ich učíme takému zodpovednému prístupu k psom, čo je v dnešnej dobe veľmi dôležité. Máme tam aj preventívnu časť, kde ich vlastne učíme, čo robiť pri stretnutí s cudzým psíkom, a to všetko zážitkovo. Veľa vecí si môžu pozrieť, ako komunikujeme so psíkom, čo robíme, veľa vecí si vyskúšajú. No a potom, keď je človek ležiaci, tak tam zase vytvárame metódy presne podľa toho, čo u neho chceme ovplyvňovať. A akým spôsobom vás v podstate ľudia vyhľadávajú, alebo jednoducho prídu na to, že práve vo vašej organizácii je možnosť možno dať nejaký ten iný život alebo taký lepší život tomu človeku, ktorý má nejaký problém zdravotný, a pomôcť mu? No, my sme sa nedávno smiali, že sme ako povesti, lebo sa šírime ústnym podaním. Ľudia jednoducho, ktorí s nami majú nejakú skúsenosť, tak to posunú ďalej, a v podstate takto to funguje. Že buď si nás vyhľadajú teda na internete, ale dnes už je tá ponuka veľká, ľudia si môžu samozrejme vybrať aj z množstva iných ľudí, ktorí túto činnosť vykonávajú, ale väčšinou sa nám naozaj stane tak, že je s nami nejaká skúsenosť a posunie sa ďalej. Ja by som ešte k tým psíkom, tí vaši psíci sú vlastne cvičení tak nejak špeciálne, v podstate konkrétne na nejaké konkrétne prípady? Takto, ako som povedala, že v podstate sú v prvom rade pre ten môj život, tak si ich vediem tak, aby boli pre mňa v prvom rade. A už viem, čo s nimi chcem robiť, takže tá socializácia, výchova je základ. A potom si už sa hráme, všetko prebieha formou hry, cvičíme ich a vlastne na tie konkrétne veci, ktoré ja potrebujem v rámci tej praxe, keď niekomu ideme pomáhať. A aký tam je rozdiel možno predsa len, ak máte niekoho, kto má zdravotný problém a príde k vám, že vlastne toto je ten môj problém. Ako možno špeciálne pristupujete práve takým psíkom k danému človeku? No my najprv sa stretneme s človekom bez psíkov, dajme tomu s rodičom dieťaťa, a pýtame sa, chceme vedieť všetko, čo sa dá, pretože to je veľmi dôležité, aby sme vedeli, čo sa aj môže stať počas výkonu tých intervencií s asistenciou psov, hej, čo môže nastať, či môže tam prísť napríklad nejaký epileptický záchvat, alebo či sú tam
prúčie pohyby, že sa môže stať, že niekto psíka aj potiahne a tak, aby sme tomu vlastne potom vedeli v praxi predchádzať. Takže najprv si zistíme celú tú anamnézu, s kým ideme pracovať, ako vytvoríme si nejaký program a potom už v podstate začínajú tie stretnutia aj so psíkmi. Aby sme si možno ešte aj vysvetlili, aké ochorenia, s akými ochoreniami sa stretávate, alebo ak má niekto nejaký zdravotný problém, v podstate sú to všeobecné problémy, alebo fakt musia byť nejaké špeciálne ochorenia tých ľudí, alebo detičiek? Tak ako sa hovorí, že každý je iný a každý je jedinečný, tak každý má niečo iné. A naozaj, či sú to detičky, ktoré majú napríklad ADHD diagnostikované, alebo autizmus, detské mozgové obrny, alebo sú to iba nejaké ľahšie handicapy, alebo aj tie ťažšie práve ľudia ležiaci na vozíčkoch, tak vždy to vlastne závisí od toho ich zdravotného stavu. Nemôžeme ani so psíkom urobiť niečo tak, aby sme im, dajme tomu, zdravotný stav nejako išli za nejaké tie ich hranice, ktoré môžu, ale samozrejme sa tie hranice aj posúvajú, pretože ten psík pôsobí ako motivačný činiteľ. To znamená, že tie napríklad deti sú tak namotivované psíkmi, že oni veľmi chcú a tým pádom sa viac snažia. A tým, že ten psík dokáže vlastne presúvať pozornosť z problému človeka na neho, tak to funguje tak, že naozaj aj pri cvičeniach, ktoré nie sú deťom veľmi príjemné, tak sa tým, že sa sústredia na psíka, ani si to, že to nie je príjemné, neuvedomujú, ale oni chcú, pretože ten psík je motivácia. Čiže vlastne tá úloha toho psíka je vlastne, aby ten človek ako keby nemyslel možno na tie problémy, či už zdravotné, a sústredil sa v podstate konkrétne na neho, a tým pádom tá liečba zvykne byť aj úspešná, alebo vidíte nejaké pokroky? Áno, určite. Sú tam pokroky veľké, či už na poli komunikácie, alebo ten logopedický smer, že detičky sa rozhovoria. Napríklad v školách sa tam burajú bariéry, či pri čítaní. Máme taký program, že zážitkové čítanie so psíkmi, do ktorého sa zapájajú aj deti, ktoré sú inak hamblivejšie, alebo teda z kolektívu vyčleňované. No a naozaj ten psík funguje aj ako taký nielen motivačný prvok, ale aj dokáže stmeľovať ľudí. A ako reagujú tie deti, alebo v podstate ten pes, ako reaguje na tie deti? Nebojí sa, alebo nie sú tie psi také možno niekedy aj hamblí, alebo chcú počúvať, chcú robiť to, čo im napríklad vy poviete? Áno, v prvom rade je to o tom, aby to psíky bavilo. Tak ako aj nás, keď niečo robíme a nás to baví, tak je to úplne iné, ako keď nás niečo nebaví a robíme na silu. Takže moje psíky konkrétne, oni prácu s ľuďmi milujú, sú neskutočne sa tešia, keď niekde idú dokonca, a keď niekde chodíme pravidelne, tak aj rozoznávajú, že kam chodíme a kam už ideme. Poznajú to podľa toho, keď cestujeme autom, že už je nejaká zákruta. No a tá radosť je najdôležitejšia, pretože psík, ktorý by to mal robiť na silu, tak s takým psíkom si to neviem ani predstaviť. A preto aj to welfare, taká tá pohoda psíka je na prvom mieste, lebo hovorím tak, že iba zdravý a spokojný pes dokáže zo seba odovzdať maximum a dokáže naozaj naplno pomôcť. Pani Terezia, vy ste v podstate môj ďalší hosť a konkrétne možno zo skúseností, nakoľko som už v úvode spomenula, že máte synčeka, ktorý sa lieči práve touto liečbou psíkom. Ako vy ste k tomu prišli, že v podstate kde vznikol možno u vás ten nápad, že ideme sa liečiť takto? No, ono to začalo tým, že najskôr keď sme sa dozvedeli, že máme vlastne postihnutého synčeka, začali sme navštevovať Centrum špeciálneho pediatrického poradenstva v špeciálnej škole v Žiline. A proste sme sa rozprávali nielen o tých metodách, ktoré ako nejakým spôsobom sú diagnostikované na liečbu, ale zároveň aj o nejakých alternatívnych. No a my sme tam vlastne tým, že sme tam čakali, sme prišli do kontaktu s tým, že sú tam psíkovia. Ja som si začala o tom niečo zisťovať. Hovorila som o tom v rodine známych. Medzi tým som dostala spätnú väzbu a kontakt na pani Michalkovú, že ona sa venuje kanisterapii. Ja som si to naštudovala, oslovili sme ju. Ona k nám prišla. Porozprávali sme sa, čo máme za problém. Či by nám vedela s tým pomôcť. Že by sme to skúsili, chceli by sme to teda vyskúšať, uvidíme, či bude Maťko na to vhodný adept, aby sme teda si boli istí, že mu to nejakým spôsobom neuškodí. A keď sme videli ten pozitívny vplyv
pôsobenia psíkov a vôbec celé tie atmosféry z tej kanisterapie, tak sme si povedali, že áno, budeme sa stretávať, pokiaľ nám to zdravie dovolí, teda Martinkové. A uvidíme, čo nám to dá. Myslím, že Martinkovi to do života dalo veľa, pretože predsa len tá interakcia tých psíkov a toho dieťatka je tam obrovská. Ako reagoval váš Martinko napríklad na také prvé stretnutie s psíkom? Tým, že sme mali dosť silnú epilepsiu, boli to niekedy veľmi také akože ťažké tie cesty si nájsť, ale tá celková pohoda, ktorá z tých psíkov vyžarovala, vlastne Maťka navodila na takú príjemnú pohodu. Istým spôsobom sa nám postupne začalo, sme si začali všímať, že tie epileptické záchvaty akoby v tom čase, keď je u nás psík alebo psíkovia, sa oddialujú, príde to až neskôr. Zároveň sme vymysleli alebo sme si koncipovali také nejaké programy na rozvoj jemnej motoriky. Povedali sme, že máme problémy so zahlieňovaním, takže pani Michalková povedala, že by sme mohli skúsiť toto a toto. Na odhlienení problémy s brúškom a vlastne celkovým vyprázdňovaním, tak na to sme zase vymysleli nejaké veci. A vlastne tá jemná motorika, teda tu sme tu stále, no a jedna z takých dobrých metód, kde vlastne, keďže Maťko si nevie si povedať, kde má on svoje hranice tela, je taká metóda piškotkovania, ako sme to nazvali, a na to sa asi najviac Martinko teší. A ak sa môžeme ešte spýtať, ako dlho sa lieči práve touto metódou, alebo v podstate to kanisterapiu? Poznáme skoro 6 rokov. V podstate tak, ako sme zistili, že Maťko má nejaký problém zdravotný. A ja som začala hľadať aj iné možnosti, ako tie, ktoré nám ponúka medicína. Tak v podstate sme sa stretli už nejak mal rok, aj nejaké 2 mesiačky asi. A vtedy sme začali spolupracovať s našimi kamarátmi. A vy ste to možno po tých 6 rokoch zhodnotili. Sledujete nejaký rozdiel? No, boli aj také obdobie, že sme sa dlhšie nevideli a tam v podstate bol ten zdravotný stav horší, boli tam problémy. Ale keď sme sa zase dostali, že už je mu lepšie a môžeme nabehnúť na ten pravidelný kontakt, tak očividne sme videli lepší posun. Či už pri tom hovorím, hlavne u nás bol problém so zahlieňovaním a tým, že sme si vytvorili nejaký teda ten program, ktorý sme mali na odhlienenie, tak sme videli, že je tam posun, že Maťkovi sa lepšie vykašľiavajú hlieny, že v podstate celkovo je taký odolnejší, by som povedala, hej. A posun, kde sme videli v jemnej motorike, že už ako náhle sme prišli, teda prišli psíkovia k nám, povedali sme, že čo ideme robiť, lebo tam je dôležitá tá komunikácia, vysvetľovanie, tak očividne sme videli, že už sa nám akoby ani nie, že zlepšil, ale už si chytí nejakú vec, ktorú teda samozrejme za asistencie, všetko sa robí za asistenciou, keďže on neovláda nejak horné a dolné končatiny, ale už sme videli aspoň jemný náznak toho, že áno, má záujem napríklad o nejaký hrebeň alebo o nejakú hračku, ktorou nejakým spôsobom akože češeme psíkov. A proste celkovo sa to odrazilo až neskôr, lebo to hneď nie, ale už po tých ďalších stretnutia ďalších, tak sme už videli, že je spokojnejší a proste on už, keď sme mu rozprávali, že prídu dnes psíkovia, budeme robiť toto a čo nám dovolíš, on sa na to teší. Vyslovene on vie, že prídu psíkovia a bude zase zábava. Čiže vlastne tá psychická pohoda. To ide o psychickú pohodu toho dieťaťa, že v podstate nerozvíjame len tú motorickú, ale naberáme aj na tej jemnej motorike sa snažíme rozvíjať a hlavne ide o ten mentálny a psychický stav toho dieťaťa. Že očividne, keď sú napríklad u nás psíkovia ráno, tak večer sa mu vybaví nejaká určite pozitívna myšlienka alebo spomienka alebo nejaká emócia z toho rána. A už keď sa rozprávame, čo sme robili celý deň ako rodina, my hovoríme, že boli u nás psíkovia a dcera sa spýta, čo ste robili a tak. A on, ako náhle začneme o tom hovoriť, tak sa začne usmievať, je spokojný, je proste taký pozitívne naladený a očividne má pohodu. Čo je dôležité. Ako často sa stretáva so psíkmi? Pokiaľ máme pravidelný rytmus, že nie sme chorými, alebo pani Michalka, tak je to tak, že v podstate sme to mali každé 2 týždne.
Ale potom bolo také horšie obdobie, že predsa len boli tie choroby a tak, takže sme to mávali tak približne raz za mesiac. Ale tak akože čím intenzívnejšie sa stretávame, tým je to lepšie, hej. Ale potom fakt, keď je tam to, tá choroba, lebo to sa nedá predvídať u nás, akože koľkokrát sme mali na 3 mesiace dohodnuté stretnutia a bolo z toho, že iba raz za mesiac, pretože my sme boli chorí alebo sme boli v nemocnici a proste sa to nedalo. Ale keď to už bolo dobré, tak hovorím, každé tie 2 týždne približne sa tak stretávam. Že viete si to v podstate nejako... Reguluje sa to podľa toho, aký je zdravotný stav. Vás sa ešte spýtam, ako možno prebieha takéto sedenie, dajme tomu s Martinkom, ak prídete. A čo ten psík všetko robí? Tak konkrétne k Martinkovi, keď prídeme, tak sa samozrejme vždy pozdravíme. Ide tam aj o ten telesný dotyk, že sa Martinka napríklad dotknem, poviem mu ahoj. A vždy napríklad komentujem. To robím pri všetkých ľuďoch, aj ktorí sú ležiaci, alebo nevidiaci, alebo celkovo, aj keď si my myslíme, že niektorí ľudia nedokážu spracovať, čo im hovoríme, tak ja im vždy hovorím a vždy komentujem to, čo ideme robiť. Napríklad poviem, Martinko, teraz otvoríme pravú ručku, chytíš kefu a ideme česať psíka. Hej, ideme česať napríklad kerinku. Potom poviem, že ideme robiť opiškotkovanie, hej, kedy ideme ťa dať ľahnúť, Martinka dáme do ľahu s jeho maminkou a ja poukladám na okraje jeho tela piškotky. Psík chodí, asi ich berie a vlastne chodí tak, aby na neho nestúpal. To sú psíky naučené. A vždy jednoducho každú tú činnosť, ktorú ideme robiť, mu poviem. Čiže v podstate tomu psíkovi aj Martinkovi. Poviem aj Martinkovi, áno, a psík už vie, čo má robiť v tomto prípade. Čiže áno. Vlastne on už v podstate vie, že ako má reagovať ten psík a vie, ako sa má správať? Určite. Tu robíme aktivity aj mnohokrát opakovanie. Takže áno, psík už vie. Iné aktivity v rámci vašej neziskovej organizácie. Ja som sa dočítala, že tam máte rôzne workshopy, rôzne tiež edukácie a celkom zaujímavý projekt Snežienky. Áno, Snežienky je vlastne prezývka mojich psíkov, pretože sú biele. A potom momentálne mám 8-mesačnú sučku flat-coated retrievera, ona je veľká čierna a volá sa Víla. Preto sa volá Víla, lebo práve všimla som si za tie roky práce s psíkmi a s ľuďmi, že ľudia majú taký nejaký väčší strach z veľkých čiernych psov. A my sa snažíme už deti učiť v rámci programov, ktoré máme na školách, škôlkach alebo v iných zariadeniach, že je úplne jedno, či máte malého bieleho psíka, stredného hnedého alebo veľkého čierneho, že pes je vždy taký, ako ho vychová majiteľ. A toto je veľmi dôležité, hlavne v dnešnej dobe, takej tej uponáhľanej, začať akoby už od detí. Takže to sú programy pre rôzne školy, škôlky. Potom máme programy pre seniorov, pre rôzne domovy sociálnych služieb alebo takto individuálnych klientov, ktorí teda majú záujem spolupracovať. Máme aj taký projekt, že spoznávame so Snežienkami a Vílou. To znamená, že takou zábavnou formou chceme priblížiť ľuďom napríklad krásy nášho kraja a chceme, aby sa to dostalo do škôl a potom deti si priamo išli pozrieť tie miesta. A tých programov je naozaj veľa. Naše psíky chodia aj do nemocníc. Takže naozaj vždy závisí od toho, že kto má záujem a ak je to v našich možnostiach, tak ponúkneme teda pomoc pre ľudí bezdomová alebo na spestrenie toho vzájomného času a všade idú s nami naše psíky, aby urobili radosť aj takýmto spôsobom. U vás asi by to bolo nemožné mať doma psíka. My sme sa už o tom aj rozprávali, že či by nebolo možno lepšie, ak by mal Martinko napríklad takého psíka pri sebe celý čas. Nemyslím si, že by to bolo vhodné mať celý čas doma psíka, pretože ten psík, keď prichádza na kanisterapiu, tak musí byť oddychnutý, zrelaxovaný a v podstate on prichádza do takej interakcie, kde niečo si berie z toho postihnutého dieťaťa a ten postihnutý mu v podstate niečo dáva a nemyslím si, že by bolo vhodné, aby sme mali celý deň doma psíka.
Preto sme veľmi vďační pani Michalkovej, že ona vždy príde s tými psíkmi na tú terapiu už oddychnutými a proste vieme, že tie psy sú pripravené Martinka obohatiť. A oni zase vedia, že keď nejakým spôsobom pomôžu, že potom príde pre nich relax, uvoľnenie a oni budú mať zase svoj vlastný život v podstate. Čiže je to v podstate možno ako keby práca? Môžeme to aj takto zobrať, že v podstate, ak by bol psík v kuse celých 24 hodín, inak by možno boli tie účinky, alebo nevplývalo by to možno takto na toho človeka psychicky? No, ja hovorím, že iba šťastný a spokojný pes naozaj dokáže pomôcť a dať zo seba maximum. A ide tam o to, že neviem si predstaviť, že by moje psíky mali pracovať napríklad celý deň a potom ich dám iba domov a nech spia. My vždy po každej kanisterapii ideme von, nech majú taký ten psychicky aktívny oddych, tú psychohygienu, môžu sa vyvalať v blate, vybehať do sitosti, vyhrať s kamarátmi, hráme rôzne hry, naháňame sa, jednoducho sa bláznime, taký typický psí život. A potom prídeme domov, očistia sa, môžu si oddychnúť. A o tom toto je, že ten človek, majiteľ psa, ktorý sa venuje tejto činnosti, by mal vždy zhodnotiť aj to, že nie len brať od toho psíka, ale aj mu dávať a dopriať, pretože to je to najviac, čo môžeme pre nich urobiť, pretože napríklad ja im vďačím za to, čo robím a za to, čo môžem robiť, lebo nebyť nich, tak nerobím túto činnosť. Pri postihnutom dieťati, tak určite sa mu nemôžeme takto 100% venovať a ten psík by vlastne nejakým spôsobom trpel. Bol tak, asi tak, že trpel, skôr by som povedala, že by bol asi na druhej kolaji, pretože tam nie je až taký priestor sa tomu psíkovi takto venovať. A keďže my chceme pre nášho syna niečo naozaj dobré a kvalitné, tak musíme vedieť, že ten psík má všetko, čo potrebuje a my by sme mu to určite nemohli všetko dať v takom množstve, ako keď príde k nám oddychnutý. Predsa len je možno viac takých rodičov, ktoré majú takto choré deti. Aký je váš odkaz pre takých rodičov? Nebáť sa a navštíviť možno takúto liečbu a skúsiť to? Ja samozrejme úplne jednoznačne odporúčam. Všetko treba zvážiť podľa toho, aký je zdravotný stav dieťaťa, aké sú jeho možnosti. V podstate iba v skratke poviem, že náš syn je ležiaci a nerozpráva. Podľa lekárov má aj nejaké problémy so sluchom a zrakom. Takže v podstate my ako rodičia je na nás, ako sme to zvážili a rozhodli. A po tých prvých sedeniach sme videli, že mu to robí dobre. Že je sa na to vyslovene teší, je spokojný a vieme, že to, čo sme sa dozvedeli, tá liečba psíkmi je naozaj ako taká podporná. Pri tých, ktorí majú akože iný handicap, naozaj hovorím, treba zvážiť, no ale jednoznačne si myslím teda, že psíky majú svoje opodstatnenie v živote človeka. Pozitívne vplývajú určite. Či už na tú mentálnu, alebo telesnú, lebo pravdepodobne pri iných deťoch sa robia aj iné pohyby a na rozvoj oveľa väčšej motoriky, akože hrubej a takýchto veci. U nás ideme iba tým s našim svojím tempom a ja si myslím, že nič zlé na tom nie je, práve naopak, že to môže iba pomôcť. Ja vám veľmi pekne ďakujem za rozhovor a za to, že ste prijali a našli ste si čas, aby ste prišli k nám do štúdia a porozprávali nám o svojom živote alebo o živote vášho Martinka. Vám takisto ďakujem za pozvanie do štúdia, že sme sa mohli dozvedieť viac o liečbe psíkom, poviem to takto. Čiže ešte raz ďakujem. Ďakujeme. Milí televízni diváci, ak by ste sa predsa len rozhodli alebo ak poznáte niekoho vo svojom okolí, tak určite môžeme odporúčiť takúto liečbu psíkom a ja prajem pekný zvyšok dnešného dňa.